Pozerám, že čo toľko ľudí pri benzínke a diktu kúkaj more. No kúkaj, aký masaker. Pozri, aké chladiče na brzdy. Všetko z karbonu. Halo. Krídla. Tu je tá povestná šruba. Obrovské, to je ozrutné kolesa. Tu na pozíte milión týchto krydielok. Všade krydielka. Vyfúčik jak z lietadla. Tam je tá povestná doštička. Volantík krásny, povestný. Kto na tom jazdil? 1.6 motor. 1000 koní. 2,1 sekundy. 798 kg. Na tej benzínke asi nikdy toľko ľudí nebolo. Je to obrovské, ale už idem preč.